Toto je úplne random vlog. Takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska to bude také trošku random, pretože som sa rozhodol natočiť úplne, že random vlog a budem tu hovoriť o YouTube. Pôjdem dneska za mojim psom Lunou, ktorý je môj tretí pes. Budem tu hovoriť aj o mojom novom haircute, lebo neviem, príde mi veľmi krátky, ale to je nepodstatné. Pretože viete, čo ja môžem robiť? Na toto som nezabudol. A čo tu mám? Čiže keď sa mi ten haircut jednoducho nebude páčiť, za mňa je to vyriešené. Za chvíľu idem do kostola, pretože je nedeľa a o 11:00 máme v kostole. Teraz je 9 hodín, čiže to pôjdem tak za hodinu. Teraz chcem ešte jednu vec povedať. Na mojom Discorde prebiehala kandidácia, prebiehajú tam voľby práve teraz. Takže áno, budeme mať nejakého nového admina na serveri a tu čapku si dám už dole. Ďalšia vec, ktorú vám chcem povedať. Dnes bude možno teraz bez energie, ale ako náhle sa najem, napríklad raňajky, alebo po omši obed nejaký, tak budem plný energie a toto video bude mať konečne nejaký zmysel. Chcem vám niečo ukázať. Daj odber. Inak nezabudni na toto videjko, aj viem, teraz proste to akože začiatok toho videa, toho vlogu je trošku bez energie, ale ono to bude lepšie časom. Daj like a odber a teraz ešte jednu vec chcem povedať. Chcem vám teda ukázať, čo som si kúpil z DM-ky. Kúpil som si takýto balea krém, ktorý je vlastne, no teda aspoň, neviem, no mne to aspoň tak pomáha na vlastnú pleť, pretože ja som v pubertálnom veku. Moja pleť je neustále masná, hlavne keď sa teda spotím, pretože ja keď som sám v izbe, hej, a keď to nikto nenatáčal, alebo to nikto nebude, tak si proste zatancujem, hej, si tam sluchatka a na niečo si zatancujem, na nejakú dobrú pesničku, hej, minule som tancoval Lush Live a proste sa spotím, alebo keď idem vonku, alebo chodím do gymu, tak proste sa tam spotím, hej, logicky, takže si vlastne dávam ráno aj večer tento balea krém a ešte som si ho nedal. Takže idem si ho dať a vy poďte so mnou. Dobre, čiže teraz držím aj ten krém, aj mikrofón. Budete počuť mojich psov. Som v kúpeľni už. No momentálne sa nachádzam veľmi a vy ma absolútne nevidíte. Idem si naniesť ten balea krém v masnej pleti, ale predtým si trošku tú moju pleť umiem. Iba trošku som si ho umýl, pretože ten krém je sám o sebe taký ako keby vodnostný. Let's go! Už to mám na prstoch, Instagram, že sem a potom tu hore, že na čelo si dám. Idem si to rozmestiť. Later. Dobre, je mi to trošku už teplo, čiže si dám dole tričko a wow, čo tu vidím? Pizzeria Bydovce. Je to moja obľúbená pizzeria. Akože nie sú sponzor, ale obľúbená pizzeria. Ale viete, čo tiež nie je sponzor tohto videa? Balea. Ale vy sa mi kľudne ozvite, pretože milujem tento krém a je OMG brutálny. Takže potrebujem, aby ste mi napísali čím skôr, aby sme sa vedeli dohodnúť. Viete, čo vám odkážem? Dať mi odber. Ne, to už padá. Pomaličke, ale iste sa blížime ku 400 odberateľom, takže budem strašne rád, ak by ste dali ten odber, pretože už sme na 353, čo je 353, wow. A ja som reálne, možno pred takými 3 rokmi snil o tom, že budem mať 100 odberateľov. Beautiful eyes! A teraz sa blížime ku 400, tak dúfam, že do konca marca dáme aj tých 500, o ktorých vlastne snívam. Takže budem fakt rád, ak mi dáte ten sabík, aby som mohol pokračovať v tomto kontente, pretože ten natáčací kúti, tam, no dobré, tam penny nie, lebo tam to malo byť kvôli rádiu, ale tu na áno, aj na tie dvere som si dal, aby som mal kde natáčať, pretože mňa akože seriózne ma baví natáčať na ten YouTube, aj proste všetko, aj rádio by ma bavilo, však ja to mám furt tie moje mixploty, mám tu reálne, že tašku odloženú, kde sú všetky veci rádia, proste tam je celé štúdio, chápeš? A strašne chcem, aby už som mal nejaký ten počet ľudí, pre ktorých to dávam, tie moje videjka, pretože na Instagrame mám obrovské množstvo sledovateľov, ty kokos, normálne si hovorím, že to nie sú boti takedy.
Ale nie, mám vás všetkých rád, všetkých tých 5000 ľudí. Ahojte, pozdravujem vás a milujem vás. Ďakujem, pretože vďaka vám som sa dostal tam, kde som. Som za to neuveriteľne vďačný. Som vďačný aj za tých 353 subov, hej, akože ja to teraz nehovorím, že proste, že chcem viac. Get some help. Akože hej, chcem, ale je to čisto na vás, pretože ja nemôžem prísť a si dať odber, lebo bohužiaľ creator si sám sebe dať odber nemôže. Lebo keby hej, tak ho dávno má a mal by si ho mať aj ty. Takže hej, no teraz tu mám taký tip talk o odberoch. YouTube robí to, že keď nedáte odber, tak tie videá vám bude menej a menej ukazovať. Proste bude taký, že aha, že ste si to pozreli a teraz proste viac podobných videí vám bude ukazovať. Nehovorím teraz, že mojich podobných videí, ale iných. Proste napríklad pozrite si tento vlog, nedáte odber a proste YouTube vám bude dávať vlogy od iných content creatorov, možno kde u nich máte odber. Čiže ak chcete viacej odo mňa, dajte odber, pretože sa snažím každú nedeľu dať nové video na YouTube, takže zatiaľ mi to ide. Teraz nedávno, včera, no dneska nedeľa, som vydal Čo sa deje s Natalie Reynolds, takže si myslím, že je to také prepracované video. A ja vám poviem storytime, ty kokos. Storytime o tom, ako som natočil Natalie Reynolds video. Ono to malo byť FNAF-kom. No to malo byť, že Five Nights at Freddy's, druhá verzia. Lenže moja hlava urobila to, že ja som si chcel preniesť súbory do priečinku, z ktorého potom dávam do Vegasu, hej, moje že veci. Prosím vás, ja som to tam dal a bol tam jeden súbor, ktorý sa nazýval takisto. Som dal nahradiť. Som dal normálne, že nahradiť. Windows mi to zmazal, rekúva to ten program, ktorý vám načíta vymazané veci a teda naspoň teda to skúša, mi to nenašiel, je to preč. Proste ten záznam obrazu, ja mám iba záznam webky, vidíte moju reakciu a zvuk, ale nevidíte absolútne, že hru a tie webko dávať na YouTube nebudem, chápeš? Čiže je to také trošku blbé, no. Teraz sa idem najesť a potom sa vám ozvem, keď budem odchádzať do kostola, pretože ja som v tento moment, at the moment, I'm very lazy, že som veľmi lenivý. Bye. OK ľudia, takže čaute, ozývam sa vám tu na stadiaľto, pretože prečo nie? Som tu na počítači. Teraz na Discorde sme odhlasovali, kto je nový admin a adminom je Geek Sandbox, takže ak toto video sleduje, tak gratulujem. Ja sa teraz obliekam do kostola, hej, už ideme a zobral som si modré baggy jeans, hej. NANI? A berem si ešte túto krásnu mikinu. Táto je veľmi pekná a som mega happy, že máme tak skoro ráno omšu, pretože potom môžem mať celý deň voľno v nedeľu. Dobre, už ma volá mama, musím ísť. OK, bajte ľudia a vidíme sa po svätej omši. Milujem, že konečne je pekné počasie, není ani mračík, je to fakt super, strašne sa teším. Hello ľudia, no, vyzerám jak debil a svieti na mňa slnko, moje pomši a ja už odchádzam domov. No musím aktualizovať, že jak sa ja mám, o tom je vlog, hej, ideme domov. No, som doma. Musím si umyť ruky. Potrebujem sa napiť, pretože som tak smedný. Poďme sa napiť. Najedený, som vymodlený a teraz je čas si užiť nedelu. Oblečujem si tepláky a hej, dá sa von. Ešte jednu vec musím urobiť a to, že si tieto moje trička, čo tu mám, vložím do skrine. Zistil som jednu vec, mikrofón mi padá, pozrite. Treba mi to nejako opraviť, čiže timelapse. Ach, to je cringe aj na mňa.
teraz ja už idem vonku naozaj, možno, že si aj nejakú tú šiltku zoberiem. To je fakt, že teplo. Idem si ukázať, aký mám outfit na vonku. Šedé nohavice, tričko pizza vidovce, tento náramok, mikinu, okuliare a šiltovku. A to je celé a teraz ideme vonku. Idem si chytiť trošku trávu, viete, lebo v tejto dobe je veľmi dôležité, aby som touch some grass. Oh my god, ja som chytil trávu, oh my god. No teraz ideme za mojim psom, ktorý sa volá, že za Luna. Ja strašne rád aj nerad vlogujem, pretože v mojom prípade to je také divné, lebo ja keď vlogujem, tak ja mám buď úplne na hovno náladu, alebo až tak prehnané dobrú, že to potom nie je dobré. Už vidím. Luna, serus moja. Som sa vystrašil kvôli vtákom, hej. Serus. Čau. Nejdem teraz k nej. Hello. Dal sa tu menšia stresová situation. Tu vzadu, ako som, pobehovali tam psi. Nemajú právo byť na našom pozemku. Podľa mňa im ide o Lunu našu, lebo sa chcú asi nájsť, I don't know, budeme to riešiť potom. Poďme trošičku na vzduch ešte. Idem si zobrať nejakú stoličku v našom altánku, ktorý máme pred domom. Ja neviem, čo mám robiť, lebo na prechádzku chcem ísť, pôjdem možno, potom po dedine, potom idem dať na Instagram, že nech mi posielate nejaké vtipy a pôjdem si sadnúť na travu, natočím to. Skús ma rozosmiať alebo dačo a dám to do budúceho videa, že vy to tu neuvidíte, ale dneska to asi natočím. Že bude, že skús ma rozosmiať alebo niečo také, lebo konečne dobré počasie a ja toho musím využiť, čiže tak. Taburetku napríklad nejakú takú. Na toto si sadnem na travník a bude fajn. Idem na prechádzku a vy idete so mnou. Nenávidím všetko, čo lieta. Teda okrem lietadiel, vrtuľníkov, proste všetko, čo lieta, je pre mňa hrozba. Ja mám fóbiu z hmyzu, čo sa týka tak, ktorí majú krídla. Osy, včely, čmeliak, čo ja viem, čo ešte, čo má krídla, hej. Napríklad aj niektorí vtáky, napríklad taký orol, čak ja sa ho bojím. Som na prechádzke, neviem, čo ma počujete. Bol som tu na našej ulici sa prejsť, bo som tak chcel. Teraz idem domov a uvidíme sa u mňa. Umýtam ruky, ale je to brutálne horúco v mojej izbe. Tento týždeň mi príde tému! Ja viem ďalšiu tému, Michal, what? Áno, budem mať viac takýchto vecí v mojej izbe, viacej svetielok, viacej všetkého a moja izba bude konečne tip-top. Teraz pôjdem ku môjmu bratovi Jakubovi, určite ste ho už v mojich videách videli a idem za ním, lebo on má nový setup, takže let's go. Hello. Tará, toto je Jakubov setup. Ty si mi vtipný. OK. Ideme na Jakubov notebook. Nie! Lenovo. Wow. Si mi opil kameru. Ja som teraz v Jakubovej izbe a to je jeho notebook. Ja vám idem trošku niečo na ňom ukázať a budete vidieť vlastne aj webkameru, že čo teraz robím. Kubo, zatvor si skriňu. No, sme na Jakubovom notebooku. To zrazu vypol. Jakub Forgáč, aké máš tým? Let's go! Sme v polcitácii. Tak a ideme nahrávať obrazovku. Keď už si tam tak zavri, prosím ťa, toto. What? Kubo má nový notebook a je akože dobrý. Ja budem mať ale MacBook, Roblox.com. This is my brotar. Ideme sa loginovať. 3 days later. Tam v obývačke. Aha, čo tu mám? Viete, čo to znamená? Áno, idem.
Rozmýšľam, že už si pôjdem dať nejaké moje scénky už do môjho počítača, aby keby náhodou už som mal prístor, tak nie prístor mám. Ja prídem do izby a tu je Sims, tak ideme hrať Sims. Dobre, hello ľudia, no mám tu novinky. Chcem ukončiť tento vlog. Život na dedine. Trocha lepší než kde v meste. No, takže ide o to, že ja dneska vysielam na Twitchi o neviem koľkém, tuším, že o 6. A musím ten stream pripraviť, budeme hrať, no akože vy to už viete, čo som hral, ale budem hrať Five Nights at Freddy's na streame, takže idem streamovať. Čiže idem sa pripraviť, choďte sa vy pripraviť, neviem, urobím už nejaký záznam z toho streamu a možno to tam na YouTube, I don't know, dobre, čau.